Ahoj deti, prišla jeseň a ochladilo sa. Preto dnes pôjdeme do záhradky pozbierať úrodu. Poďte, musíme sa poponáhľať. Jedno jesenné ráno sa farmár Jožko zobudil a vzdychol si. Ojojoj, je na čase zozbierať a uskladniť úrodu zo záhradky. Onedlho príde zima. Keby zelenina ostala v záhrade, mohla by pomrznúť. Musím zavolať na pomoc aj uja Maxa. V záhrade mal Jožko veľa zeleniny. Kapustu, mrkvičku, zemiaky, cibuľu, cviklu, paradajky, veľkú tekvicu, ba dokonca mu pod stromom rástli huby. Sused Max mu prišiel pomôcť rovno aj s fúrikom. Potom sa presunuli do ovocnej záhrady. Čakalo tam na nich ovocie na stromoch, ktoré museli tiež pozbierať. Jablká, hrušky a slívky. Jožko poberal aj hrozno. Ovocie a zeleninu uskladnili do pivnice. Tam im veru zima nebude. Pomôžte Jožkovi pomenovať zeleninu, ktorú s Maxom priniesli do pivnice. Mrkva, zemiaky, cibuľa, cvikla, paradajky a priniesli aj ovocie, ktoré jablká, hrozno a slivky. Ostatnú zeleninu a ovocie priniesli Jožkovej manželke Želke. Tá veľmi dobre vedela, čo má s ňou urobiť. Uhorky a zeleninu zavarila. Z paradajok uvarila kečup. Z jablk urobila detskú výživu. A hríbiky usušila a uskladnila do pohára. Na tie dobroty sa veľmi tešili. Poďte so mnou, ukážem vám, ako sa varí kečup. Do hrnca vložíme paradajky, pokrájanú cibuľu, cesnak a jablčko. Pridáme postruhanú cviklu, koreniny a hodinu varíme. Hotové pretlačíme cez sito, necháme vychladnúť a nalejeme do fliaš. A kečup je na svete. A teraz je čas na hru, deti. Doplňte správne nasledujúci obrázok. Paradajka, mrkva, paradajka, mrkva, paradajka a doplníme mrkva, gaštán, hruška, cibuľa, gaštán a doplníme hruška, cibuľa, hrozno, cvikla, hrozno, cvikla, hrozno, cvikla a doplníme hrozno,
Výborne, deti. Z tekvíc vyrezali Jožko a Max strašidelné lampáše. Túto kopu vyrezal Max. A túto druhú Jožko. Kto vyrezal viac tekvíc? Ak ste povedali, že Max, deti, mali ste pravdu. Zahrajme si Pexeso. Dobre si pozrite celý obrázok. Naši siláci, zemiak, mrkva, jablko a hruška sa skovali pod okienka. Uhádnete, kde sa skrýva zemiak? Kuk, je tu. A kde sa skrýva mrkva? Aha, je pod týmto okienkom. A kde sa ukrylo jablko? Že by to bolo pod posledným okienkom? Áno, je tam. A kde sa skrýva hruška? Niekto mi šepol do uška, že hruška je pod druhým okienkom. A posledná dnešná hra, deti, zo skupiny, ktorú vidíte na obrázku, vyberte len zeleninu a vložte ju do košíka. Ak ste povedali paradajka, cibuľa, tekvica, cvikla, mrkva a zemiak, mali ste pravdu, deti. Na dnes je to všetko. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite dať like a odber. Ahoj a uvidíme sa v ďalšom videu.